Toto čo toto je? Zuzá, to sa nemyslíš vážne? To si nám ako naplánovala tie služby? Ja som sa jasne s Rebekou dohodol, že pokiaľ je Inge tehotná, nemôže mať každý druhý deň nočnú, veď to sa nedá. A ja som si vybavil off-peak permanentku do fitka, lebo inak je tam mŕte ľudí. Ja som to hovoril Rebeke. Čo ja budem robiť s toľkým voľnom? Čo mám festovať bonsaje, alebo čo mám štopkať? Hej, dostali ste rozpis? Dostali. Tak sa podľa neho zariadte. Alebo dajte výpoveď. Ja som tie služby rozpísala tak, ako predtým. Je to jasnejšie a prehľadnejšie. Ešte som sa nepodpísala. No tak sa podpíš. Ja tu chaos tolerovať nebudem. No, pri všetkej úcte, pani primárka, ale za Rebeky tu žiadny chaos nebol. Práve naopak, všetci sme mali čas aj na to, na čo sme potrebovali. Dobre, vážený dosť, áno. Zuzana je primárka tak, ako bola. Dovtedy vám to nikomu nevadilo. Mohla by si aspoň prosím ťa prehovoriť do duše, nech upraví ten rozpis podľa teba, tebe to fungovalo. A ja by som bola veľmi rada, keby doktorka Vargová bola primárkou, ale dala mi košom. Takže sa s tým musím zmieriť a musíte sa s tým zmieriť aj vy. Žiadne prosíkanie, rozchod! Doktorka Vargová, doktorka Maxová, prosím vás, túto rošádu primáriek musíme doriešiť aj papierovo. Tak príďte za mnou, áno? A je tu robota, kamarát.